Poprosím, aby sa pripravili Fresh Dance Group skupiny, ale predtým prichádzajú s štartovým číslom 7 S. Corzo Baby z Trenčína. Vlado Ondrovič nazval svoju choreografiu Indián. S. Corzo Baby Trenčín. S. Corzo Baby. Ja som sa práve zamiloval do tej trojročnej indiánky, tá je nádherná, 3 roky má, volá sa Peťka, to som si už zistil tu vzadu, ale je nádherná, krásna. Ešte jeden veľký potles pre ňu, ktorá odchádza. Fantastické. Ideme ďalej. Poprosím, aby sa pripravili tanečníci z Galanty, ale ešte predtým štartové číslo 8 pre porotu, samozrejme aj pre vás. Fresh Dance Group z Krupiny. Choreograf F Dance Group a nazvali to česky Tam za vodou v Rákosí.